Príjemný a úspešný deň, priatelia. Vítam vás v našom ďalšom dieli podcastu Teórie peňazí. Moje meno je Matúš Kuchálik a sme tu preto, aby vaše financie boli zdravé a cítili sa ako vy po dvojtýžňovom relaxačnom pobyte. Teda odýchnuté, v plnej sile pripravené pracovať a rásť. Dnes sa pozrieme na moje vlastné finančné pravidla. Nečakajte žiadne zložité návody, ani zázračné výnosy alebo tajné investičné stratégie. Takže aké rezervy používam, ako investujem, aké mám ciele, to sú otázky, ktoré dostávam aj v našich videorozhovoroch a to všetko si dnes v krátkosti podpíšeme. Poďme na to. Pravidlo číslo 1. Železná rezerva na 9 až 12 mesačných výdajov. O železnej rezerve sme sa bavili mnohokrát. Jej cieľ je ma ochrániť pred neočakávanými udalosťami, jak pracovnými, tak životnými alebo zdravotnými. Ja sám som v tomto trochu opatrnejší a pokiaľ by som mal rezervu len na 3 mesačné výdaje, bol by som nervózny a spalo by sa mi trochu horšie. Preto je pre mňa ideálne mať pokrytých 9 až 12 mesačných výdajov. Koľko výdajov by si chcel mať pokrytých ty? Pravidlo číslo 2. Investície. Snažím sa investovať minimálne 20% zo svojich čistých mesačných príjmov. Finančný plán mám rozdelený na dve časti. Strenodobý a dlhodobý. Ten dlhodobý investujem čas do ETF fondov na hlavný index S&P 500 a niektoré európske indexy. Všetko je zaistené do českej koruny, žiadne cudzé meny. Nehľadám ani najlacnejší brokrov, ani najlacnejšie fondy. Tieto základné ETF fondy na hlavné indexy mám doplnené o small caps spoločnosti z Spojených štátov Európy, teda menšie firmy, ktoré tvoria 30% celkovej čiastky. Áziu a sektorové fondy na zdravotníctvo, technológie, zelené energie, ktoré tvoria 15% z celkovej mesačnej investičnej čiastky. Ako som už spomínal v podcaste, každé pasívum zaplat svojim aktívom, investoval som aj do investičného bytu na miesto auta. V tejto nehnuteľnostnej časti neočakávam znova žiadne veľké výnosy, ale pomoc s rentou v mojej 50 -ke. Tam cieľ moju finančnú závislosť Nezaujíma ma, či byt bude mať výnos 4,3% alebo 4,6%, či hypotéka je za 1,8. 89, alebo 1,99%. Všetko toto robím pre môj dlhodobý cieľ, ktorý je predčasné splatenie hypotéky jak na bývanie, tak tej investičnej a renta v 50 rokoch. Na 10 ročný horizon mám ešte dve alternatívne investície do fintech startupov, ktoré tvoria celkovo 15% celkového majetku. Následné strnodové portfólio to sú všetko ciele do 5 rokov. Nepoznám síce všetky, ktoré nastanú, no logicky nejaké vzniknú a tam používam hlavne nehnuteľnostný Fond. Jeho pomer medzi výnosom a rizikom mi príde na tento horizont najvhodnejší. Očakávam výkonnosť okolo 4 až 5 ročne v čistom. Pravidlo číslo 3. Použitie typ rezervy. Keď akciové trhy klesajú o viac ako 20%, prikupujem viac do akciovej zložky portfólia, ktorú som uviedol vyššie. Toto jednoduché pravidlo dokáže nabústovať výnosnosť portfólia o niekoľko percent ročne dlhodobo. Naposledy som ho uplatil v marci roku 2020, keď možno si spomínate, klesali akciové trhy o viac ako 20%. Aj keď to v tej dobe nebolo jednoduché a možno si spomínate, ako sme vyčíslovali priamo v našich podcastoch ako investíci, reagujú na pandémie. Našťastie sme sa nemýlili, aj keď ľudia, analytici hovorili, že trhy môžu ísť ešte nižšie, dodržoval som svoje pravidlo a v tej dobe som investoval. Netrafil som síce dno, ale aj tak sú tieto investície od tej doby plus 45% od momentu, keď som ich tam vložil. Od tej doby trpezlivo moja DIP rezerva čaká na svoju ďalšiu príležitosť. Pravidlo číslo 4. Gambling rezerva. Tá si dáva za cieľ ukojiť moje chúťky na odvážnejšie investície. FOMO zažína každý z nás. A ja. Preto, aby som necítil vinu, vytvoril som si aj ja pomocou rady od Sarah ktorú sme mali aj v podcaste, tzv. gambling rezervu, a investoval som 2 až 3 zo svojho celkového majetku do kryptomien. Čistý gamble. Očakávanie mám také, že to tam možno nechám zainvestované kľudne na 10 rokov. Keď o peniaze prídem, môj životnú úroveň to nejak zásadne neohrozí. Čo ešte ďalej môže patriť do gamble rezervy? Všetko, s čím sa chcete trochu pohrať. Takže napríklad kasíno, stávky, vysokorizikové, alternatívne investície a tak ďalej. V minulosti som aj ja spravil jednu veľkú investičnú chybu, ktorú si zapamätám do konca svojho života. Riskoval som v tej dobe značnú časť peňazí, ktoré som mal porušil som všetky možné aj nemožné investičné pravidla. Investícia čisto na základe dôvery do obyčajného SROčka, ktoré tradovalo akcie a meny. Nechal som na seba pôsobiť vzťahy a marketingové tváre. Má som silné FOMO v tej dobe a ďalšie predsudky, o ktorých často hovoríme aj v podcastoch. Stres a nervy priateľa, ktoré som v tej dobe zažil, boli a snáď ešte horšie ako stráta peňazí. Nemal som žiadne pravidla. Gambling rezerva môže pomôcť skrotiť naše chúťky na podobe na nezmysly a gamelovať bezpečne. Dnes už to viem a verím, že to môže pomôcť aj vám. Pravidlo číslo 5. Mentálne účtovníctvo. Vytvoril som si oddelené sporiace účty. Mám pripravených niekoľko sporiacich účtov, kde si vďaka mentálnemu účtovníctvu tvorím rezervy na auto do budúcna, svadbu a ďalšie cieľe. To, že sa takto rozdelujem, mi dodáva kľud a pocit, že ich postupne naplňam. Taktiež mi to zabraňuje robiť hlúpe rozhodnutie. Napríklad, keby som mal silné FOMO a na účte dosť peňazí, mohol by som si povedať, no trošku zariskuj. Tým, ale že mám peniazom priradený účel a separátny účet, zabraňuje mi to napríklad riskovať s rezervou na svadbu. Tá predstava, že prídem za svojou drahou polovičkou a poviem jej, že vieš, čo, um, vieš tá rezerva na svadbu, no tak um, moc nevyššia a bola utopená v stávke na ropu, priateľa, nie je mi to veľmi príjemné, takže znova som si pomocou mentálneho účtovníctva vytvoril sám pre seba stratégiu, ktorá funguje na moju osobnosť. Pravidlo číslo 5, srdcovky. Téme srdcových sme sa venovali niekoľkokrát veľmi podrobne. Zdieľal som s vami moju kompletnú bilanciu, jak na blogu, tak v podcaste a taktiež môj pokus sledovať výdaje celé 3 mesiace. Update za posledný rok je taký, že v karanténe aj kvôli nemožnosti za niektoré veci utrácať sa mi podarilo naplniť ešte viac dib rezervu, ktorá čaká ako na svoju príležitosť. Pravidlo číslo 6. Investície do seba. Je to mimochodom aj jedna zo srdcoviek, takže nedávam si žiadny limit ani rozpočet na knihy, kurzy mentorov v rôznych oblastiach. Táto časť mojich pravidiel je úplný základ. Totižto aj keď výnos týchto investícií nie som schopný presne určiť, majú zásadný vplyv na celý môj život. A mimochodom, náš projekt teórie peniaz je výsledkom práve investícií do seba a spolupráce s mentorom. Nestaviť na seba, neinvestovať do seba je, priatelia, podľa mňa tá najarogantnejšia vec, ktorú môžete vo svojom živote spraviť. Myslím to samozrejme trochu nadnesene, ale vy ma už určite poznáte. Pravidlo číslo 7. Čas. Za mňa asi to najdôležitejšie. Na úvod všetkého som si položil jednoduchú otázku. Aké aktivity ma naplňujú a koľko času chcem venovať svojim financiám? Je známy fakt, že 70% až 80% úspechu v investovaní nerobí to, či je to fond A alebo B, či je to ETF za poplatok 0,5 alebo 0,7, ale správne triedy aktív, ktoré zvolíme a priradíme našim cieľom. A to je aj moja stratégia. Čo najmenej času traviť výberom a hľadaním najideálnejšie investície, najlacnejšieho etf fondu alebo brokera. Ešte nikdy som sa nestretol s človekom, ktorý by mi povedal Matúš, svoj majetok som vytvoril, pretože som používal najlacnejší fond a ušetril som na vstupnom poplatku. Ani keď som hľadal investičný byt, nehľadal som ten najlacnejší, a najlepší výnosový pomer. Hľadal som kvalitu, dlhodobú investíciu v kvalitnom developerskom projekte, ktorý má potenciál. Homba za ideálnymi investíciami paralizuje. To som sa už naučil a preto ich ani nehľadám to sú moje finančné pravidlá. Jasné, stručné, jednoduché kroky a vedomo vytvorené na základe mojich srdcoviek, strachov, neúspechov a mojich časových možností. Čo je ale dôležitejšie, že ty, kdekoľvek nás práve počúvaš, to môžeš mať celé úplne inak. A najlepšie je, že to tak môže byť vlastne správne. Aké sú teda tvoje pravidlá? Čo ti funguje? Potrebuješ mentálne účtovníctvo, gambling rezervu ako ja, alebo ti vyhovuje niečo úplne iné? koľko času môžeš venovať tvojim vlastným financiám. Ďakujem vám za pozornosť, priatelia, a teším sa zase niekedy na budúce. Ahojte. Vážení posluchači, ešte neodchádzajte a venujte poslední minútu krátkemu za to dôležitému tématu. Znáte skratku FIRE? Vychádza z anglického výrazu Financial Independence Retire Early. Do češtiny voľne preloženo jako do penze dříve a z více penězi. Kdo by to nechtěl, že áno? Otázka ale zní, jestli se to povede i vám. Na stránkách teoriepeněz.cz najdete krátký interaktivní dotazník, který vám na tuto otázku pomůže odpovědět. Mějte se moc hezky a uslyšíme si u dalšího dílu podcastu. Pokud se vám dnešní díl líbil, můžete nás ohodnotit a nazdílet svým přátelům. Ahoj!